Už je to 20 rokov, ako Slovensko vstúpilo do Európskej únie. Okrem našej krajiny sa pridalo aj ďalších 9 krajín ako Cyprus, Česko, Estónsko, Litva, Lotyšsko, Maďarsko, Malta, Polsko a Slovinsko. Správne. No a tejto chvíli sa ideme rozprávať s Martinou Terekovou, našou kolegyňou z televíznych novín, redaktorkou, ktorá má za sebou veľmi dlhú cestu, takmer trojtýždňovú, ak sa nemýlim, či presne. Tak plus minus kosmos. Ty si prešla všetky tieto krajiny a navštívila si Slovákov, urobila si o nich seriál, pretože žijú v týchto krajinách. Dobré ráno, ti želáme. Vítaj. Dobré ráno, ahojte. Vítaj teda doma. Zasa opäť. A títo Slováci, ktorí žijú teda v týchto krajinách, ako sa oni cítia? Ako Slováci alebo ako Európania, ako to vnímajú? Tak mimochodom naozaj som sa toto každého pýtala, ako je tak ukotvený, dá sa povedať, a toto nie je, že buď alebo. Hej, toto naozaj pri nikom z nich nie je buď alebo. Všetci sa hrdohlásia k tomu, že sú Slováci a zároveň sa vnímajú ako Európania. Nehovoria, že sú, ja neviem, že Slovinec alebo podobne, hej? Nie, nie, naozaj to je tak, že Slovák, Slovenka a potom aj Európan. Európanka majú to naozaj vedľa seba. A je to ináč zvláštne, pretože na Slovensku niekedy už mám pocit, že keď povieme, že však ty si Európan, tak ako keby sme nadávali niekomu. Ja neviem, čo sa stalo u nás, ale ľudia to často vnímajú ako v takom negatívnom slova zmysle. Tí, ktorí žijú teda v zahraničí, sú to Slováci, zároveň sú to Európania. Čo všetko si zažila, koho si stretla a ako vnímaš tých, ktorí žijú v zahraničí? Hlavne musím povedať, že nikto z tých Slovákov nemá nejaký pocit, že by zanevrel. Hlavne na to Slovensko je to vlastne oni využívajú tú výhodu, že sme my, aj my tu všetci, čo sedíme v štúdiu, sme občania Európskej únie a bez akýchkoľvek problémov mohli využiť svoje príležitosti. Hej, čiže nepotrebujete naozaj povolenia na to, aby ste sa presídlili, nepotrebujete pracovné povolenia, ono sa to ako keby nezdá, ale naozaj toto sú dôležité veci, ktoré úplne odpadajú v týchto príbehoch a naozaj so všetkými, s ktorými som sa stretla, to sú samozrejme náhody, hej, keď som dala výzvu, že poďme nájsť nejakých Slovákov, tak to vypálilo naozaj veľmi zaujímavým spôsobom, v rôznych oblastiach pôsobia a oni sa jednoducho chopili tých šancí. A sme všade, hej, nebol problém v žiadnej z tých krajín nájsť Sme všade. Aha. Sme samozrejme všade, ale napríklad po Baltie, tak tam to bolo trošku ako náročnejšie. Nájsť o to zaujímavejšie boli tie stretnutia. A v podstate možno si mala aj viacero ľudí, ktorí sa ti ohlásili z jednej krajiny a musela si vyberať? Áno, ja som sa najviac bala Česka, lebo tam je 350 tisíc Slovákov zhruba, čo je naozaj, že brutálne číslo, naozaj vo všetkých sférach života fungujú. A ja som si povedala, že Česko to musí byť proste nejaká fakt silná storia. Myslím, že sa to celkom podarilo, lebo ako tušila som, že Brno žije technikou, ale že sa tam vyslovene akože buduje centrum vesmírneho priemyslu, na ktorom sa brutálne podieľajú Slováci vo veľkom rozsahu, či už študijne, alebo už naozaj aj firmami, že sa tam presídlili tie firmy, tak to akože ten rozsah ma už celkom prekvapil, že wow. To sa aj hovorí, že človek, keď cestuje, tak si rozširuje ten obzor a rozhľad. Všimla si si možno nejaké rozdiely medzi Slovenskom a tými ostatnými krajinami, alebo čo ťa tak najviac prekvapilo, možno či to má nejakého spoločného menovateľa? Prekvapilo ma celkom dosť veľa vecí, hlavne tá skupina tých krajín, tých 9, akože história nás priniesla do tej skupiny od ostrovov na juhu až po naozaj, že sever, hej, pobrežie Baltiku. To je veľmi rozdielna sféra takého, že životného štýlu, dá sa povedať. Ono to je samozrejme determinované aj podnebím a podobne. No a teda napríklad, keď akože ostrovy, juh, Cyprus, hej, tam je všetko, sa riadi pravidlom siga-siga, že na všetko máte čas, máte pohodu, hej, nedochvíľnosť, akože samozrejme, hej. To je niečo, s čím by som mala trochu problém, ale to nastavenie, to, že však akože pohoda, no tak to je akože, to je naozaj, že úplne niečo iné, ako poznáme tu. Naopak, ten severánsky štýl je taký, že ten odstup je tam taký citeľný, ale tak akože má to aj svoje výhody. Napríklad majú naozaj, že úplne vštepený vzťah k prírode. Taký, že naozaj strom nevycnem, okolo neho sa postaví a v nehnuteľnosti a podobne. Že naozaj tam veľmi zaujímavé rozdiely boli. To je pekné. Pozerám teraz na tú vlajku Európskej únie. 12 žltých hviezd na modrom pozadí v tvare kruhu. Vraj niektorí obyvateľia majú naozaj silný vzťah ku vlajkám. Vieš nám k tomu povedať viac? Áno, teraz keď som prešla tých 9 krajín, tak musím povedať, že väčšia časť z tých 9 má naozaj veľmi silný vzťah k vlajkám. Nielen k európskej, ale teda primárne k svojej štátnej. Čo sa týka V4, tam nám je to najvýraznejšie. Napríklad v Poľsku, oni majú 2. mája deň vlajky a vtedy ľudia úplne prirodzene vytasia pred domy, hej. Vlajky, niektorí to majú celoročne, niektorí len v týchto dňoch, ale napríklad po Baltie, tak to ma naozaj veľmi milo prekvapilo. Tam je absolútnym štandardom mať vlastnú vlajku, mať k tomu ukrajinskú vlajku a ešte často aj európska sa vyskytuje v tejto trojici. Tamto po Baltie je naozaj ako sused Ruska.
veľmi silno, je tam citeľná tá deklarácia solidarity s Ukrajinou. Čiže tam to nie je, že na verejných budovách, tam je to aj ako keby na tých domoch, ale verejná budova má úplný štandard. Prvé miesto, kam som prišla v Estonsku, bol estonský parlament a hneď estonská, ukrajinská, estonská vlajka, hej, že toto bolo na priečeli, hej. A potom som zistila, že to nebolo nič výnimočné, že to je úplne všade, nikto to tým ľuďom nenúti. Je to prirodzený vzťah k tým symbolom. Žiadna politická strana si tam ako keby tie symboly nekradne, nie je to spojené s ničím konkrétnym. Je to taká akože úplne prirodzený vzťah. No. Ale všimol som si, že aj u nás na Slovensku čoraz viac a viac ľudí, najmä vo svojich záhradách, vešia slovenskú vlajku, takže je to také milé. Že zrazu áno, aj Slovensku to je úplne bežné, že nie len tá verejná časť ulice alebo úrady, ale naozaj to na tých domoch visí. A nebolo to vždy bežné, ale zvykli sme si na to, že už aj za telefonovanie alebo internet platíme rovnomernú sumu v rámci Európskej únie. Čo na to hovoria Slováci v zahraničí? No, toto je jedna z takých vecí, na ktoré si človek okamžite zvykne. A vrátane napríklad aj toho cestovania bezproblémového, už to je pár rokov, no tak už sa to stane takou bežnou súčasťou. A nie je to ale, že úplne niečo, akože štandard. No, hlavne, kedy si to nebolo. Keď si pamätáme, áno. My, ktorí sme cestovali v čase, kedy toto ešte nebolo bežné a sme sa modlili, aby sme nezodvihli telefón niekomu náhodou, že sme sa zabudli, alebo aby sme niekomu nevolali zo zahraničia, nebodaj správu drahu odosiať a pripojiť sa na internet. No. Vieme dobre, že aké potom účty chodili tým ľuďom, takže to nebola to bežná vec. Áno, my sme tá generácia, ktorá si to naozaj ešte pamätá, takže je fajn si to na jednej strane užiť, tieto výhody, ale nezabudnúť, že prečo to je, tu je a pozor, že to tu nemusí byť úplne vždy, hej. Áno, teraz máme o týždeň európske voľby a opäť raz sa bude rozhodovať o nejakej politickej nálade v celej Európe, takže akože je na nás, na voličov, hej, aby sme vyslali signál, že či si želáme, čo si želáme v rámci tej Európskej únie, či si tú úniu želáme, že či si tieto privilégia vážime a či si to chceme nik ďalej pokračovať. No. Mati, ty si naozaj obehla veľa krajín. Evidentne nestihneme úplne všetko spomenúť, ale tvoja srdcovka možno z toho, čo si videla. O, toto je strašne nefér, lebo to je naozaj ťažká otázka, lebo ako napríklad spomínam Litvu, od ktorej som nemala žiadne očakávania. Tam si sa vraj cítila ako doma, a tam som sa cítila naozaj, že veľmi dobre. No také menšie, no ja nie som úplne na veľké mesta, takže možno aj preto, ale proste chutilo mi tam, všetko tam bolo pekné, je to tam také tvorivé a rovnako veľmi hrdé, hej, že na tom Pobalti celkovo tá hrdosť, že sú súčasťou tejto historickej časti, že sú súčasťou NATO, že sú súčasťou EÚ, hej, je pre nich ako otázka veľkej hrdosti a oni sa cítia, že sú na správnej strane dejín. Ja milujem prírodu, tak ako veľa z nás, ale ako teda, ja tiež. Hej, a preto ma zaujíma možno aj tá krajina, ktorú si s nami všetci mília v zahraničí. Áno, áno. A to je Slovenia alebo Slovinsko. Áno, áno. Tam sa istým spôsobom upravil cestovný ruch. Aký to malo vplyv na prírodu? Tam veľmi dobre uchopili, myslím. Naozaj, povedzme aj eurofondy, lebo tam sa veľa vrazilo do turizmu, aby proste veci fungovali. A oni teraz vlastne zažívajú dosť veľký boom v Slovinsku a napríklad teraz sú vo fáze, kedy zbierajú dáta. Naozaj reálne tvrdé dáta na to, aby zistili proste reálne čísla a zároveň sa pýtajú v dotazníkoch tých lokálnych obyvateľov, ako si predstavujú riešenie niektorých vecí, lebo aj ten turizmus, keď už proste akože sa roztrhne v rece, tak treba ho nejakým spôsobom rozumne regulovať, aby fungovali aj miestni, aj boli všetci spokojní a zároveň, aby tá príroda nestrádala. Takže teraz sú oni v procese takýchto možno, že ktorú cestu, kde, ako zavrieť, umožniť v akom čase, na základe akých podmienok, že proste nad tým rozmýšľajú a vravím, že je to otázka na základe naozaj tvrdých dát, že to spracúvajú, čo je super pracovať na základe dát napríklad. Mati, kedy si Slováci chodievali do zahraničia možno na nejaké brigády za lepším zárobkom, ale teraz sa im pomerne veľmi darí, majú vlastné biznisy. Vedela by si bodovite vymenovať, čo ľudia zvyknú takto v zahraničí robiť? Úplne kadečo, hej? No. Naozaj kadečo. Čo ma prekvapilo? Veľa vecí ma prekvapilo, samozrejme, že tie príbehy boli veľmi zaujímavé. Okrem teda cestovného ruchu, takého bežného, že poskytujú bývanie a podobne, tak napríklad na Cypre ma zaujalo, že Slováci robia certifikované kurzy nádychového potapania. Mm-hmm. Čiže takéto bežné s kyslíkovou bombou, to vám urobí hocikto. Hej, na tej prekopec je možnosti. Mm-hmm.
No sú to zrovna Slováci, ktorí robia vlastne výcvik toho nádychového potápania, čiže bez pomocok a áno, freediving, čiže musíš si to zvládnuť so svojimi vlastnými pľúcami. Ináč, my sme mali samozrejme taký rýchlo kurz, dá sa povedať, a bolo to fantastické naozaj. Sú ako inštruktori skvelí. Keď hovoríš o freedivingu, tak práve vo štvrtok privítame v Teleráne Martina Rumana, skvelého freedivera, ktorý sa potápa bežne do 100-metrových hĺbok na jeden nádych, takže je to frajer. A ak vás to zaujíma, tak určite štvrtok pozerajte Teleráno. Mati, veľmi pekne ti ďakujeme, že si prišla do Telerána zhrnúť nám, čo si pozažívala na cestách. Dalo by sa ešte veľa rozprávať. Veľa. Ja predpokladám, že ešte prídeš. Áno, ale dnes vlastne končíme vo vysielaní televíznych novín. Dnes bude ešte Malta vo vysielaní a zajtra možno pripravím ešte taký súhrn, lebo je to veľmi zaujímavá tá debata s tými Slovákmi. Mnohí z nich prídu aj voliť, že budú merať tú cestu a bude im to stáť za to ísť na Slovensko, aby uzdali svoj hlas v sobotu 8. júna. Ďakujeme ti, budeme sa tešiť na posledný diel tvojho seriálu.